Zdravím všetkých, ktorí si zapli toto video. Som veľmi rada a chcem vám poprieť krásny deň, aj keď je troška upršaný, ale podľa mňa je nádherný. A ja sa cítim dobre, aj s mojimi deťmi, ktoré tu so mnou sedia a chcú byť pri tomto natáčaní. Poďte sa pozdraviť. Ahoj. Tak, takže tu budeme mať práve teraz troška veselo. Aha, máme šklička. Dobre, to už úplne stačí. Čiže som šťastná aj kvôli mojim deťom, ktoré ma potešujú každý deň. Ale ten úplný prameň môjho šťastia je vďaka Bohu. Kvôli Ježišovi, ktorý je so mnou, ktorý ma miluje, ktorý ma očistil od hriechov a ja som naplnená jeho pokojom, jeho radosťou. A to je to najkrajšie, čo mi mohol kedy dať. A o tom chcem s vami hovoriť. O tom, aké je dôležité posvetiť sa v živote. A tým posvetiť, myslím, a to poviem, čítala som dneska Matúša, 7. kapitolu. Mám tu pred sebou Bibliu. Stade pramení všetko, o čom hovorím. A čítala som, že nie každý, kto mi hovorí Pane, Pane, vojde do nebeského kráľovstva, ale len ten, kto činí vôľu môjho Otca, ktorý je v nebesiach. A o tom som chcela hovoriť. Preto je dôležité posvetiť svoje životy a naozaj žiť pred Bohom dobrým, spravodlivým životom. Čistým životom, bez hriechu. Je to veľmi, veľmi dôležité. A keď sa tu písalo, že iba ten, kto činí vôľu môjho Otca, ktorý je v nebesiach, vôľou nášho Otca je, aby sme dodržiavali jeho prikázania. A dal nám 10 prikázaní a keď tie budeme dodržiavať, tak snažíme sa byť naozaj poslušní jeho slovu a tomu, ako on chce, aby sme žili. A to je veľmi dôležité v srdci každého človeka. Ja tiež môžem povedať, že dodržujem prikázania a taktiež je v písme napísané, že kto uverí, ten sa znovu zrodí a takému človeku Boh píše do srdca jeho prikázania. Ten človek bude vedieť, aký má byť a čo má robiť. A to je na Bohu úžasné. On chce žiť s nami. On chce žiť v nás, v našom srdci a to aj robí. Takže chcem hovoriť o tom, že mnoho ľudí namiesto toho, aby boli spravodliví, a to nevravím teraz na nikoho konkrétne, ale žijú životy takým spôsobom, že sa porovnávajú napríklad so susedom alebo s niekým vonka, s neznámymi ľuďmi a hovoria si, že ja nie som taký zlý ako ten a nerobím to, čo robí ten, ja som lepší človek a myslia si, že je to v poriadku. Ale takto to proste nemá byť. Jediný, s kým sa môžeme porovnávať, je s Ježišom. Ja tiež tak sama seba porovnávam len s ním a vtedy viem dokonale povedať, či v poriadku je to, čo robím a to, čo hovorím, ako sa chovám. Či žijem v súlade s tým, ako to Boh odo mňa chce. A preto chcem povedať, že je aj napísané v Božom slove, že kto sa prehreší čo i len v jednom z tom prikázaní, je ako by sa prehrešil vo všetkých. A napríklad niekto mi povedal, že ale ja nezabíjam, ja nesmilním, ja nekradnem. Vravím, dobre, v poriadku. Ale Ježiš k týmto prikázaniam dal o mnoho viacej. Pretože on povedal, aj keď nezabiješ, ale každý, kto sa už len hnevá na svojho brata, tak zhrešil. Každý, kto povie svojmu bratovi, že hlupák, tak proste zhrešil a pôjde pred súd. Nemôžeme sa na nikoho hnevať, nemôžeme byť lakomí, ale je toho tak veľa, to by som iba o hriechu rozprávala a o tom nechcem. Už to je hriech a už to je v očiach nášho Boha zlé. A on chce, aby sme sa od tých hriechov očistili. On chce, aby sme k nemu prišli. Znova, aby sme sa navrátili k nemu tak, ako to od počiatku mal pre nás pripravené. Keď nás stvoril nás na svoj obraz a stvoril nás dokonalých v láske. A toto Boh chce, aby sme boli dokonalí v láske, posvetení, aby sme boli spravodliví. Ako je on spravodlivý, ako je on posvetený, ako je on úžasný, aký je láskavý, aký je milosrdný. A jedine tak sa nám to podarí, že budeme volať o odpustenie. O odpustenie našich hriechov, neprávosti. A budeme mať úprimnú ľútosť v srdci, úprimnú, že to chceme zmeniť a že nechceme tak ísť ďalej, tak náš Boh nám odpustí.
Skrze Ježiša Krista nám to odpustí. Ježiš to pre nás spravil. Obetoval sa pre nás, aby my sme mali hojnosť v živote, aby sme sa mali dobre. Ale to najzákladnejšie, aby sme mali odpustené hriechy. Aby sme sa mohli navrátiť k Bohu, k tomu vzťahu s Bohom. Aby sme mohli žiť v tom posvetení s Bohom, v tej láske, v tom pokoji, kde nie sú žiadne obavy. Proste viem, komu patrím. Viem, čo mi je zasľúbené. Viem, že mi je zasľúbený večný život. A toto môže mať úplne každý. Ale nestačí si len myslieť, že ja verím v Ježiša a to stačí. To tak nie je. Ježiš chce, aby ste prišli k pokániu, aby ste ľutovali všetko zlé, čo ste proste za život spravili, čo ste povedali. A on vám to odpustí. To bremeno od vás zobere. A už to viac nebude na vašej duši, na vašom srdci žiadna ťažoba. Každý hriech zobere a dá vám nový život. A pomôže vám postaviť sa a byť lepším človekom, iným človekom. A to nevravím, že ste zlí ľudia, ale každý je hriešnik. Už od malička narodí sa bábätko je hriešne, zdedilo hriech. A ono za to nemôže. A preto nás Ježiš očistí od tých hriechov. Preto vyznajte každý, že proste zhrešil som, Bože, odpusť mi to. A ja ťa chcem spoznať a buď môjim pánom a kráľom Ježišu a on príde do vášho života. A to bude niečo úžasné. Lebo on vás miluje tak, ako vás nikto nemiluje. Jeho láska, to je dokonalá láska. A prajem, aby každý poznal túto dokonalú lásku, lebo je to úžasné. Ja môžem zo svojho života hovoriť, že je to úžasné. Ja sa rozplývam, tak ma on miluje. A tak miluje každého. A to isté môže pocítiť každý jeden človek. Každý jeden človek môže pocítiť, ako ho Boh miluje. A ja to prajem vážne každému. Ale ak si vyberiete hriechy a nebudete chcieť žiť po svetení, že si vyberete tú lepšiu cestu a vyberete si radšej tú zlú, tak potom nepatrí vám večný život a každý bude súdený. Biblia to aj hovorí. Budeme súdení za všetko, čo sme urobili, aj z každého slova, ktoré sme povedali. Zo všetkého. Niektorí sú proste uspokojení ľudia s tým, že tak ako mi je, tak ako žijem, tak je dobré. Mám také hriechy, ale je to v poriadku, ja poznám Ježiša, alebo to ma najviac zarmucuje, že si myslia mnoho ľudí, lebo chodím vonka a hovorím s ľuďmi o tomto, že hovoria, že keď boli detičky, tak ich pokrstili a že je to vyriešené. Že je to pre nich ako dáka pečať toho, že napríklad nepôjdeme do pekla. Ale takto to proste nefunguje. Takto to vôbec nie je. Lebo malé dieťatko, keď pokrstí matka s otcom, nezaručí to, že ono vyrastie a bude dôverovať Bohu, bude žiť spravodlivo. To nie. Aj v Biblii není napísané nič o tom, že máme krstiť detičky. Je napísané, že my máme uveriť a kto uverí, bude činiť to pokánie, bude chcieť zmyť svoje hriechy a dá sa pokrstiť ako dospelý. Ten krst to je veľký skutok viery. Dajte sa pokrstiť ako dospelí. Tak som to spravila i ja a mnoho ľudí, ktorí naozaj spoznali Ježiša. A ja vám to prajem, aby ste ho spoznali. Aby ste prišli k tomu pokániu a aby vám Boh odpustil. Aby ste dokonalú jeho lásku spoznali. Prajem to úplne každému. A akékoľvek by ste mali otázky, rada vám odpoviem. Alebo kľudne otvorte Bibliu a tam je všetko napísané. Všetko je tam napísané. Keď budete mať srdce otvorené, poznať pravdu, tak Boh vám tú pravdu bude zjavovať. To je na teraz tak všetko, lebo sa mi zobudil Mareček. Všetkých vás pozdravujem a prajem vám krásny deň, krásny zvyšok dňa, požehnaný. Majte sa krásne. Ahojte. Daj pápa. Krásne. Papa.